Ahojte, moje meno je Jana Havlíková, som doktorantkou na Technickej fakulte SPU Nitra. Ak sa prihlásite na naše štúdium, tak možno vás budem aj učiť. Dnes vás však budem sprevádzať týmto interaktívnym dňom, deň otvorených dverí na našej fakulte. Keď nenájdete odpoveď na vašu otázku v našich videách, tak na našej stránke Technickej fakulty v časti DOD úplne dole nájdete aplikáciu Slido, kde môžete položiť otázku kedykoľvek a naše vedenie vám bude priebežne odpovedať. V tomto videu nájdete prechod po škole so študentkou Timeou, ktorá vás prevedie niektorými laboratóriami a učebňami. Keď kliknete na toto video, tak sa dozviete od predstaviteľov Akademického senátu za študentskú časť, čo vás okrem štúdia čaká a aké máme intráky a vlastne aký je vysokoškolský život. Na tomto linku sa prepneme na výber študijných programov, kde sa o nich dozviete viac, ako aj zameranie katedier. A na záver, samozrejme, prečo študovať na Technickej fakulte? Ako príklad uvádzame zopár našich absolventov, čo vravia na svoje štúdium, plus krátke video.